Myslím si, že končí smrťou nie je, čo pokračuje, ale možno reinkarnácia, možno nejaký druhý svet, môže sa naša duša premeniť na nejakú inú energiu a tu bude hybnú silu niečo iného, neviem. Nie. Áno. Ja, ich finde, dass der Körper ist gestorben, aber die Seele lebt irgendwo immer weiter, ne? Ten náš život končí smrťou, ten tunajší, pozemský. A čo bude ďalej, môžeme veriť, môžeme dúfať, môžeme si myslieť, ale skutočne zodpovedne to povedať nevie nikto. Nemyslím si, že život končí smrťou, že Boh má s nami aj posmrtné plány, takže... Podľa mňa posmrtný život existuje. Podľa mňa budeme skriesení Bohom. Život sa nekončí smrťou, možno tento pozemský, ale začína ešte druhý život, ten nebeský. Myslím, že nie. No, neexistuje život po smrti, podľa mňa teda. Myslím si, že keď človek zomrie, tak spí a o ničom nevie. Po smrti duchovný život. Nič duchovný život. Holi sme prišli na svete, holi odídeme. Neviem, ale rada by som vedela, neviem, fakt. Áno. Asi tiež určite. Pre mňa nekončí život smrťou. No, podľa Biblie áno. No tak, ja myslím, že áno. Biblia hovorí aj o ďalšom živote, takže treba hľadať. Život podľa mňa smrťou končí, ale čo je po živote, tak to nikto nevie. Ale podľa mňa určite niečo existuje medzi nebom a zemou. Som si istá. Ja si tiež myslím, že v tej smrti ešte niečo je. Nevieme čo, ale niečo. Ja myslím, že hej, ešte sa odtiaľ nikto nevrátil a nič nepovedal. Síce niekedy viete tých, čo sú už v agónii, vrátia, no ale tak to je už o inom. Tiež neviem na tom povedať. Nekončí smrťou. Neviem. Ja verím tomu, že život po smrti nejestvuje ako človeka, že človek po smrti nežije, pretože smrť je opak života. No a verím v skriesenie a potom vo večný život. Nekončí. Keby život končil len samotnou smrťou, bolo by to pre mňa veľmi smutné, pretože už som zažil stratu ľudí, ktorí mi boli blízki. Verím v to, že život bude pokračovať, ale už vtedy, keď budeme zbavení hriechu a bude to pri druhom príchode Ježiša Krista.